je to tým, že vy ste stará škola a my sme nová škola. A kde si prišiel k tomu, že my sme stará škola? Čo sme mi nejaké staré baby? Ako to prehnal? Si ma normálne urazil teraz. Aj mňa. Za starú školu. Ja iba hovorím, že toto prestieranie mne sa nepačí. To ma tak vytočilo, že keby bol u mňa doma, tak ho pošlem preč zo stola. U mňa to nie je na výhru. Ja si nemyslím, že je to hodné 1000 eur. Není to naozaj kvôli tomu, pretože vy dve úplne odveci mimo gastronomie takéto. Čo sa mi horšie ako ty, mi povedz. Neviem, pretože... Pretože mi nechutí to, čo ty si urobila? My traja sme mladí a my traja chutia nám rovnaké veci. Tieto ženy zostali pri vlaskom šaláte, pri bufetoch. Ako keby sa ten stôl tak rozdelil, cítila som veľké napätie. Jednoducho mi to nechutí a to je všetko. To neznamená, že som stará škola a že robím iba segedin sprostý a vypražaný rezeň. Dobre? Dobre. Sú to dámy v rokoch, vek neoklameš. Akože môžu sa vražať koľko chcú, ale je to pravda.